Ako dopadne hokej na zimných olympijských hrách 2026? To nikto nevie, avšak spýtal som sa umelej inteligencie na predpoveď všetkých zápasov, od skupín až po finále a výsledok vás zaručene prekvapí. Hokej na olympijských hrách je rozdelený na 3 skupiny. V prvej skupine umelá inteligencia rozhodla zápasy takto. Neprekvapivo umelá inteligencia rozhodla víťaza skupiny Kanadu, a to ako výhercu všetkých zápasov. Druhé v skupine pre niekoho možno prekvapivé je Česko, ktoré podľa umelej inteligencie porazí Švajčiarsko 3-2. Posledné Taliansko, čo asi nikoho neprekvapí, avšak podľa systému olympijských hier do play-off postupujú všetky, takže aj toto posledné Taliansko. Takto bude vyzerať podľa umelej inteligencie tabuľka prvej skupiny A. V druhej skupine umelá inteligencia predpovedala výsledky zápasov takto. Ako víťaza skupiny dala Švédsko, ktoré vyhralo každý zápas. V skupine len s Fínskom to bude až po samostatných nájazdoch, a to 3-2. Druhé v tabuľke skončí Fínsko, ktoré porazí Francúzsko aj Slovensko. Slovensko však porazí iba 3-2. Vďaka týmto dvom výhram skončí druhé v tabuľke, čo sa tiež môže niekomu zdať ako prekvapivé, ale kľudne sa to môže stať. Posledné v skupine s 0 bodmi teda ostane Francúzsko, ktoré porazí aj Slovensko, a to až 4-1. Konečná tabuľka skupiny bude vyzerať teda podľa umelej inteligencie takto. Víťazom poslednej tretej skupiny budú podľa umelej inteligencie Spojené štáty americké. Takto budú vyzerať ich zápasy, kedy porazia každého, avšak Nemecko až po predĺžení. Na druhom mieste skončí Nemecko, ktoré porazí Dánsko aj Lotyšsko, a vzájomný zápas medzi Dánskom a Lotyšsko tiež trochu prekvapivo vyhrá Lotyšsko, a to až 3-1. Takže tabuľka skupiny C bude vyzerať takto. Po skupinových zápasoch následne prichádza play-off, a to konkrétne 8 finále a štvrtfinále. Takto bude vyzerať spojená tabuľka po skupinových zápasoch podľa umelej inteligencie, na základe ktorej bude spravené párovanie do tohto play-off. Prvé 4 krajiny dokopy zo všetkých skupín 8 finále nehrajú a postupujú hneď do štvrtfinále. Zvyšnej krajiny sa zrkadlovo zhora dole najvyššie umiestnená s najnižšie umiestnenou a tak ďalej sa stretávajú v 8 finále. Pavúk play-off bude teda vyzerať takto. Najviac prekvapivé v ňom asi je Nemecko, ktoré sa umiestni celkovo štvrté a tým si automaticky získa toto miesto v štvrťfinále. V 8-finálových zápasoch však umelá inteligencia začala dávať divoké predpovede. Prvý zápas medzi Fínskom a Talianskom vyhrá Fínsko. Druhý medzi Českom, Francúzskom Česko. Tretí medzi Švajčiarskom a Dánskom vyhrá Švajčiarsko. No a posledný medzi Slovenskom a Lotyšskom vyhrá Lotyšsko, a to 3-2 po predĺžení, čím v podstate už vyhodí Slovensko z turnaja, takže to pre nás podľa umelej inteligencie tento rok na olympijských hrách v hokeji nebude vyzerať dobre, keďže vypadneme s Lotyšskom, a to už v 8 finále. Avšak turnaj bude pokračovať ďalej aj bez nás. Ďalšie bude spomínané štvrtfinále. Tam Kanada sa stretne s Lotyšskom a rozbije ich dokonca až 4-1, druhý zápas vyhrá Švédsko, a to proti Švajčiarsku. Avšak toto už bude podľa umelej inteligencie tesnejšie a skončí to 3-2 pre Švédsko po predĺžení. V treťom štvrtfinálovom zápase medzi Českom a Spojenými štátmi americkými bohužiaľ pre našich bratov prehrajú 4-3. A posledný štvrtfinálový zápas medzi Nemeckom a Fínskom vyhrá Fínsko, a to 3-2 až po samostatných nájazdoch. Takto budú podľa umelej inteligencie vyzerať výsledky štvrtfinále. Semifinálové zápasy budú vyzerať takto. Prvý semifinálový zápas bude medzi Kanadou a Fínskom. Podľa umelej inteligencie to skončí výherne pre Kanadu, a to až s dvojgólovým rozdielom, a to 4-2, takže Kanada postupuje do finále a Fínsko do boja o tretie miesto. Druhé semifinále medzi Spojenými štátmi americkými a Švédskom skončí 4-3 po predĺžení pre Ameriku. Takže vo finálovom zápase sa podľa umelej inteligencie dostane Kanada a Spojené štáty americké a o tretie miesto budú bojovať Fínsko so Švédskom. Tento zápas o tretie miesto vyhrá Švédsko, a to 3-2 po samostatných nájazdoch. Takže Švédi si podľa umelej inteligencie odnesú bronz, keď už sa im to nepodarilo minulé zimné olympijské hry, tak možno tieto. A čo sa týka finále, to vyhrá Kanada, a to 3-2. Takže si odnesú zlato a Spojené štáty americké striebro. Záverečná tabuľka podľa umiestnenia krajín bude teda podľa umelej inteligencie na zimných olympijských hrách v hokeji vyzerať takto. Zlato si odnesie Kanada. Striebro Spojené štáty americké a bronz Švédsko. Zemiakoví ostanú Fíni.
Česko nájdete na úctyhodnom 6. mieste, a to za Nemeckom, a Slovensko až na 9., a to za Lotyšskom. Čo si myslíte o tejto predikcii? Dopadne to takto aj naozaj, alebo si umelá inteligencia uletela? Napíšte svoju predpoveď do komentáru, alebo napíšte, či súhlasíte s touto predpoveďou umelej inteligencie. Toto však už bude koniec tohto videa. Ak sa vám páčilo, budem rád za odber alebo zdieľanie, avšak ak chcete ma podporiť finančne, môžete si kúpiť členstvo a dostať neuveriteľné výhody, ako napríklad video na vami vybranú tému alebo podobne. Úplne mi však bude stačiť podpora zadarmo. Ďakujem.